tam rábne. Prečo sme tam? Mohla si stávať. Postavené. Bystrica to je nezjazdná stanica. Nedáte si čaj? Nie, ďakujem. A vy ma štipal za to? Ale nie, teraz pôjdeme za ním. No, pôjdeme šetriť na auto. Tu majú pomalované tie vagóny. Vyzerá jak naša Iveta. No, oni budú ten nástup, ľudí.
potom tam ďalej na lnie. Čo ťa hryzie, to je krása. Tak ja hovorím. Thank you.
Výroda. Čo sa rozloží ten palivo? Ježiši, počúvaj, niekto keď sme si to požral, tie cukrujúci. Ja neviem. Máme aj rozplatený. Ale papieru nevyhod, prosím, to je dobré. Nebo taký je dosť. Počuješ ma? Ne, to je spravý. Mám odpadkový kód. Thank you.
Toto. To je prijetný, čo? Čítajte tak. Balón.